Idete domov? Mám ešte niečo. Už musíte byť poriadne unavení, čo? Pôjdeme domov. Chcem mať istotu, že do tej školy aj vojdeš. Už v živote nechcem stáť v riaditeľni ako blbec a počúvať, že moja dcéra nechodí do školy, uráža učiteľov, alebo že hulí ako komín. Zvykaj si, odteraz to takto bude každý deň. Tomeček, počúvam. Kde? Áno, viem, kde to je. Idem tam. Tuto nie je. Prečo nie? Mne sa páči. Nebuď nervózny. Som nervózny. A ma stále obskakuješ. Zaslúžiš si. Začínam pochybovať, či to bol dobrý nápad. Prečo? Cítim sa ako idiot. Zobrať miesto, kde mi bude šéfovať tátkov kamoš. Tvoj tátko je náhodou veľmi príjemný človek. Hlavne, keď ho niekto obdivuje. Alebo keď je na ňom závislý.
Na maminom mieste by som s ním nevydržal ani deň. Tvoja mama ho ľúbi. Aj tak by som bol radšej, keby s ním to miesto nemalo nič spoločné. Musím utekať. Merieš si auto? Prosím, nemám v meste kopec vybavovačiek. Poznáme sa zo školy. Nechajte. Čaute. Čo sa deje? Máme výjazd. Masovka. Idem s vami. Tomeček povedal, že máš zostať tu, aby si sa trochu zorientoval. Pýtaj sa na Ruda Uhrína. Všetko ti vysvetlí. Nemám vám vydať. Naozaj? Skúste si to rozmeniť. Dobre, tak mi dajte 500 a zvyšok je váš. Je vás tu dosť. Rozmeňte si to u niekoho. Bude to stačiť? Ďakujem. Ďakujem. Tie prachy ti vrátim. To nemusíš. Tomáš, som rád, že si zobral to miesto. Jasné. Celý svet je z toho rád. Kto objavil tela? Nočný strážnik. Asi pred hodinou. Si v pohode? Jasné. Všade nechali plno stôp. Ako na pláži. Ale tu na tomto mieste sa z nejakého dôvodu pustili do upratovania. Možno to chceli poutierať celé. Potom si to rozmysleli. A ja prečo by to robili? Neviem. Zazmetkovali. To je fakt. Možno zmetkovali, odkedy sem vošli. Zrejme to neboli žiadni profíci. Vieme, koľko ich bolo? Podľa mňa minimálne dvaja. Treba vypočuť toho vrátnika, možno, že niečo videl. Zoberte si to na starost vy dvaja. Ako často robíte obhliadky? Každé 3 hodiny. Ale niekedy, keď je pokoj. A včera v noci? Kedy ste robili poslednú obchôdzku? O 10. Urobil som jedno kolečko po areáli. A v sklade sa svietilo. Nevšimli ste si nejaký pohyb? Ďakujem. Nie, nikoho som nevidel. A potom, bolo to niekedy pred polnocou, čakal som na futbal. Viete, ja už dobre nepočujem, tak ten zvuk mám pustený trochu viacej nahlas. A potom sa mi zazdalo, že počujem prichádzať auto. Vykúkol som von a to auto preletelo okolo a narazilo do brány. Keď fúka vietor, tá brána sa niekedy sama privrie. Výstrely ste nepočuli? Nie. Spali ste? Viem, boli ste v službe, ale pre nás je to dôležité. Áno, no. Možno som trošku zadriemal. Ale aj
Tak je sklad od vratnice trochu ďalej. Jasné. A bola tma. Všimli ste si aspoň, čo to bolo za auto? Šivé. Šivé, taký starší typ. Prepáčte, ale ja sa v autách veľmi nevyznam. Máme stopy sivého laku na tej bráne. Ďakujeme, pán Janeček, za informácie. Kolega to s vami spíše. Prosím, prosím. Dostal to do hlavy. Príčina smrti? Rozdrvenie ľavého laloku mozgu a mozgového mostu pri zástrele hlavy jedným projektilom. Bol na mieste mŕtvy? V podstate áno. V telách oboch mužov boli dva rôzne typy projektilov. Ženy boli zastrelené jednou zbraňou, pravdepodobne automatickou. Vieš už upresniť čas smrti? Nie. Tak, ako som už povedal, medzi 8 večer a polnocou. Ale je tu ešte jedna vec. Tá žena mala dieťa. Prsníky mala naliaté mliekom. Na mieste som na to neprišiel, ale pri pitve som zistil, že jeden prsník mala plnší ako druhý. Je možné, že tesne pred smrťou kojila. Dostal si môj odkaz, že máš zostať v kancelárii? Niečo také som započul, keď som odkázal. V budúcnosti, keď ti poviem, že tam máš zostať, tak tam aj zostaneš, jasné? Túto skupinu vedem ja. Tentokrát to nechám tak. Ale len preto, že je to tvoj prvý deň. A preto, že ťa poznám skoro od narodenia. To ma na tom práve štve. Tak si to miesto nemal brať? Pozri sa, keby som si myslel, že na to nemáš, tak to miesto nedostaneš, aj keby si sa zbláznil. Alebo si myslíš, že ja si môžem dovoliť prijať neschopného človeka? Poď. Ahoj. Tu je náš nový kolega Tomáš Benkovský. Jana Šniderová, naša slečná psychologička. Tešíme. Aj mňa. Boli ste dnes už aj na mieste činu? Mal som to šťastie. Mojím šťastie je na našom oddelení vždy relatívny. A to je Rudo. Volám kvôli výsledkom balistiky v prípade tej masovky vo veľkosklade s kvetinami. Áno, počkám. Neber to osobne. Vždy, keď niečo hľadá, je takýto. Ale ak potrebuješ na niekoho niečo vyhrabať, obráť sa na ňo. Čo nenájde, to neexistuje. Tak čo je? Idete alebo budete na chodbe besedovať? Myslím, že nášho šéfa už poznáš. Takže posily už dorazili. Dostali sme na teba tie najlepšie odporúčania. Dúfam, že s takýmto tímom vyriešime všetky prípady skôr, ako sa stanú. Takže poďme na to. Stano Krekovič. Vek 57 rokov, v obchodnom registri zapísaný ako jediný spoločník a konateľ firmy Rosemarket, teda veľkoobchod s kvetmi. Vdovec. Trestaný nebol. Nemá ani záznam o dopravnom priestupku. Richard Krekovič. 25-ročný syn Stanislava Krekoviča. Pracoval v otcovej firme ako obchodný zástupca. Ženatý, jedno dieťa. Register čistý. V ramene mal 9mm projektil, ale zomrel na následky zásahu automatickou zbraňou do krčnej oblasti. Klára Krekovičová, manželka Richarda Krekoviča, toho času na materskej. Mali spolu 8-mesačného syna Benjamína. Zabilo ju 6 projektilov do oblasti prs. Predpokladáme, že dieťa bolo v čase zločinu na mieste činu. A čo je s ním? Ešte raz sme prehľadali sklad aj celé okolie, ale dieťa sme nikde nenašli. V sklade sme našli jednu gumenú hračku na hryzenie a detskú plienku. V zvodke som našiel, že dnes ráno našli pred detskou poliklinikou na schodoch v autosedačke asi 8-mesačné dieťa mužského pohlavia. Bolo značne podchladené, ale mimo ohrozenia života. Príbuzný? Jediným priamým pozostalým je Robert Krekovič, 35-ročný brat Stana Krekoviča. Telefonicky sa nám ho nepodarilo zohnať. Robert Krekovič nemá záznam. Slobodný, bydlisko Staré Lány 138, v obchodnom registri je uvedený ako konateľ videopožičovne. Ale pre zaujímavosť, má za sebou 2 súdne exekúcie za neplatenie daní. Nájdite ho. Možno to bude celkom jednoduché.
Je tu niekto? Pán Krekovič. Ste doma? Polícia, si Robert Krekovič. Čo je? Nič som nerobil. Ale urobil. Utekal si. Takže znova. Prečo ste utekali? Bál som sa. Mám nejaké finančné problémy. Bál som sa, že idete po mne. Kedy ste naposledy videli svojho brata? Pohádali ste sa? Krista, buď mi poviete, o čo tu ide, alebo ma pustíte domov. Pán Krekovič, musím vám oznámiť, že vášho brata včera v noci zavraždili. To je vtip? Bohužiaľ, to nie je vtip. A spolu s ním zavraždili aj jeho syna s nevestou a zamestnankyňu firmy Macháčovú. Ako sa to stalo? Pán Krekovič, kde ste boli včera v noci medzi 22. hodinou a polnocou? Myslíte si, že som ich zabil ja? Potrebujeme počuť, kde ste boli v čase vraždy. No, do večera som bol vo videopožičovni. A potom... Potom som šiel domov. Odkedy dokedy? Ja neviem, nepozeral som sa na hodinky. Keď som išiel, bola už tma. Môže ti to niekto potvrdiť? Nie, bol som sám a spal som až do rána. Až kým ma nezobudilo to vaše búchanie na dvere. A potom si si len tak vyskočil z okna a išiel si zabehať? Nech som mu takto nehovorí, hej? Koľko peňazí mohol mať v trezore váš brat v čase vraždy? Bratové finančné záležitosti ma nezaujímajú. Vy ma fakt podozrievate, že som vyvraždil vlastnú rodinu. Vžite sa do našej situácie. Máte dlžoby. S bratom ste sa nestýkali, dá sa povedať, že ste sa nemali v láske. A navyše nemáte alibi. No to neznamená, že som ich zabil. Znamená to, že ste to mohli urobiť. Viete o tom, že váš brat mal vnuka? Áno. Kde je to dieťa, pán Krekovič? Odkiaľ to mám vedieť? Vlastnou strelbou? Už vám nepoviem nič. Ako chcete? Chcem odísť. To nepôjde. Ak máte právnika, zavrite ho. Čo si o ňom myslíš? Ťažko povedať. Je to samotár, labilný, možno závislý, ale nezdá sa byť primárne agresívny. Myslíš si, že by bol schopný vyvraždiť svoju rodinu a potom pohodiť dieťa na schody nemocnice? Vrah so záchvatmi ľudskosti, neviem. A ty? Mňa skôr zaujíma, kto je ten druhý páchateľ. Skoč teraz za Rudom, vybavuje povolenie na prehliadku Krekovičovho domu a tej videopožičovne. Pozrieme sa po tých peniazoch. Tak nič nenájdete. Žiadne prasačiny, žiadne drogy, nič. Čo je, starý má nejaký problém zase? Je to.
No to nie je porno. Povedal som, aby si to vypol. Kedy si videl šéfa naposledy? Čo ja viem. Včera. Niekedy po obede. A večer? Večer už tu nebol. Ale on tvrdí, že bol. Tu možno zabudol. Občas mu hrabe. Prečo si myslíš, že mu hrabe? No, lebo sa topí v sračkách, no majiteľ, čo mu to tu prenajíma, ho chce vyraziť. Dlží mu už pekných pár tácov za nájom. A to ešte nehovorím o ostatných. Akých ostatných? No, dlží kde komu. Komu? Požičiava si. Ráno automatok na stanici, v krčmach. Nahádzal do tých sračiek už celý Majland. Toho položilo na dno, že je Mäkky. Ale ty Mäkky nie si však. No a čo s tým mám ja? Kde si bol včera večer? Ako vždy. Tu. Aj medzi 10. a 12. Jasné, mali sme tu riadne husto. Máš na to svedkov? Jasné. Nech sa páči. To je čo? To je zoznam ľudí, ktorých som tu včera večer obslúžil. A mám to vytlačiť, páni? Buď taký dobrý. Štvema, že nevieme, kto je ten druhý páchateľ. Nemáme sa čoho chytiť. Mali by ste ísť domov. Ja tomu nerozumiem. Prečo ich postrieľali, keď nekladli žiaden odpor? Brat mohol Krkoviča spoznať. Zľakol sa, že ho udajú. Spanikáril. Ale kto bol ten druhý páchateľ? Čo ten jeho zamestnanec? Keby to bol on, potvrdil by šéfovi alibi. Máte deti? Ani ja. Ten malý prišiel za pár sekúnd o všetko. O všetko nie. Žije. Nehodím vás domov? Nemôžeme sa týkať? Ja som Tomáš. Jana. Teší ma. Kde je Eva? Kine. Ty si ju pustila. Myslel som, že sme sa dohodli. Ale áno, dohodli sme sa.
že ju budeš voziť do školy. Ale nie, že jej zo života urobíš peklo. Ukľudni sa, prosím ťa. Musí pochopiť, že to myslíme vážne. Ja s tebou úplne súhlasím. A nemôžeš ju celý život kontrolovať. Mohol by si aspoň trošku dôverovať. Dohodli sme sa s ňou, že hneď pokyň príde domov. Kedy sa má vrátiť? O 4 minúty. Idem po ňu. Do ktorého kina? Kam ideš? Minulý pol rok si tu nariekala, že má 50 neospravedlnených hodín. A my ani nevieme, kde sa túlala. A s kým? Je zázrak, že sa jej nič nestalo. Mohol by si dať aspoň šancu dodržať slovo? Ahojte. Ahoj. Mami? Nespíš? Ja viem. No, dnes toho bolo naozaj veľa. Viem, hej. Otec spomínal. No, som rada, že budete spolupracovať. To je Tomáš. No, veď dobre, však prídeš, keď budeš môcť. No. A o mňa nemaj starosť, cítim sa dobre. A mám kopu nových obrázkov. No? Keď skončíš u polície, tak ti otvorím galériu. Čo? No a prečo nie? Som predsa starostlivá matka, tak sa postaram o jedného neschopného kriminalistu, nie? Čo? Že čo, otec? Nie, práve naopak. Nosí ma na rukách. Technici boli v dome Roberta Krekoviča a niečo našli. Obhorený kabát so stopami krvi a starý sivý Peugeot. Krv na kabáte Roberta Krekoviča patrí jednoznačne jeho bratovi. Stopy laku sú totožné so vzorkami, ktoré sme zobrali z brány. Utlačky prstov sú totožné s dôkazovým materiálom odobratým na mieste činu. A v kufri auta pod rezervou sa našlo 50 000 korún. Čo zbraň? Dobre. Zatiaľ to musí stačiť. Poď so mnou. Rozmysleli ste si, čo mi chcete povedať? Nie som vrah. Nikto netvrdí, že ním ste. My len chceme, aby ste nám odpovedali na pár otázok. Prečo ste sa s bratom nestýkali? Tú firmu sme založili spolu. Ale brat ma obvinil, že kradnem peniaze. Tak sme sa rozišli. Vy ste mu firmu nechali a jemu sa začalo dariť. A tak ste si povedali, že mu to nedarujete a vezmete si, čo vám právom patrí. Nevedeli ste ale, že tam budú všetci. Mysleli ste si, že tam bude sám, že vám dá peniaze a vy sa vyparíte. Niečo sa ale posralo. Vy ste spanikárili a začali ste strieľať. Nemá to zmysel. Máme dôkazy o tom, že ste tam v čase zločinu boli. Bol som tam. Ale neurobil som to. Viem, že ste ho nezabili. Urobil to ten druhý. Vy ste nechceli, aby to takto dopadlo. My ale potrebujeme vedieť, s kým ste tam boli. Už som vám povedal, že som tam šiel sám.
Potreboval som nejaké prachy. Brat mi slíbil, že ma ešte založí. Tak som tam šiel. Bolo to hrozné. Vôbec som nevedel, čo mám robiť. Chcel som ujsť, ale potom mi napadlo, čo ak ešte žijú. Ale už boli mŕtvi. Všetci. No a potom som sa pozrel, či Stano nemá pri sebe pre mňa tie prachy. Vždy nosil hotovosť na prstnom vrecku. Boli to. Okradli ste mŕtvolu vlastného brata. Chcel mi ich požičať. A potom? Pošmykol som sa. Bol tam sama krv. Chcel som to utrieť. No, potom som začal toho malého plakať. Prečo ste to neohlásili? Bál som sa. Potreboval som tie prachy. Našiel som ho vzadu, za kreslom. V autosedačke. Tak som ho zobral. A vypadol som. Kam ste to dieťa odviezli? Do detskej nemocnice. Nechal som ho na schodoch. Je ten malý v poriadku? Možno fakt neklame. Ty si mu to schopná zožerať? Toho malého odtiaľ odviezol on. Ale najprv mu vyvraždil rodinu. Boli dvaja. Veď práve. Nech z neho dostane meno toho druhého a potom to máme v suchu. Asi to nebude také jednoduché. Nedaleko Krekovičovho veľkoskladu našli vrak auta. No a? Je v ňom zbraň. 58. Ten istý typ, akým sa strieľalo vo veľkosklade. Tak čo, máš niečo? Len popol. Všetky povrchy zhorali dotla. Ale možno bude niečo na tej zbrani. Ak sa chceš baviť auta, toto je ideálne miesto. Z dola nevidíš vôbec nič. Hore v tých serpentínach tam zastaví v noci iba idiota. Čo si mysleli, že ten samopal zhorí? Včera si hovoril, že sú to amatéri. Áno, amatéri robia chyby. Dúfajme, že toto je jedna z nich. Fenix 1 pre Fenix 4. Tá ŠPZ-ka sedí? ŠPZ-ka sedí, číslo motora sa ešte zisťuje. Auto ukradli predvčerom v noci, o 11:30 spred baru Blind Eyes. Krádež nahlásil nejaký Peter Forgáč, ale auto patrí jeho otcovi, Jánovi Forgáčovi. Major Tomeček, kriminálka. Vy ste prišli kvôli tomu autu. Poďte ďalej, nevyzúvajte sa, manželi vzadu v záhrade. Najskôr by sme radi hovorili s Petrom Forgáčom. S Peťom? Ale auto patrí manželovi. Áno, ale zápisnicu o krádeži podpísal Peter Forgáč, musíme teda hovoriť s Petrom Forgáčom. Aha, chápem. Predpisy. Manžel bol plukovník. Nech sa páči, prosím.
Asi ešte spím. O 4. popoludní. No, on má problémy s dýchaním, rýchlo sa unaví. Peťo! Sú tu páni od polície. A čo chcete? Našli sme vaše auto. Chceme vám položiť pár otázok. A kde ste ho našli? Uprostred lesa. Asi 3 kilometre od baru. A čo, chytili ste ich? Chodívate do Blind Eyes často? Autom? No nie. Fotr mi ho nechce požičiavať. Do baru sa ale autom nezvykne chodiť. Nepil som. Kedy ste auto videli naposledy? No, vtedy, keď som tam prišiel, som zaparkoval, ošiel som dnu do baru. A kedy ste zistili, že zmizlo? Asi o 11:30. Vyšiel som von, chcel som sa nadýchať čerstvého vzduchu a... Ale to už som povedal tým policajtom. Nevšimli ste si niečo nezvyčajné? Nesledoval vás niekto, nemotali sa okolo vás? Neznámi ľudia? Nie, nič som si nevšimol. Čo, niečo nie je v poriadku? Prečo? Nemalo by? Nie. Z auta vášho otca je vrak. Zhorelo dotla. Fotar už o tom vie? Krista. On ma zabije. Hovoril som mu, s ním nechodí do toho pajzla. Nebolo poistené. Ten fagán si nedá povedať. Mám na vás jednu otázku. Máte zbraň? No, vaša manželka spomínala, že ste bývalý vojak. Mám registrovanú devinu. Legálnej držbe. Môžete nám ju ukázať? Prečo? Rád by som ju videl. Nevidím dôvod, prečo by ste si ju mali pozerať. Vaše auto bolo použité pri spáchaní štvornásobnej vraždy. A minimálne jeden človek bol zastrelený 9mm pištolou. Takže preverujeme všetky zbrane, ktoré nájdeme. Ste ochotní dať ju na expertízu? Som. Keď si zoženiete povolenie. Dáte si ešte niečo? Čo chcete? Ešte raz to isté. Pred dvomi dňami ukradli pred barom auto. Viete o tom niečo? Len to, že ho ukradli. Poznáte toho chalana, čo to nahlásil? Len zbežne. Párkrát tu bol. Keď zistil, že mu ukradli auto, skoro sa rozplakal. Kedy prišiel? Čo ja viem, okolo 8. Bol sám? Vždy chodil sám. Pil kolu a cível na ľudí. Prečo? Urobil niečo? Ak hovoríte pravdu, tak asi nie. Vždy hovorím pravdu. Tebe sa ešte nechce ísť domov?
Už končím. Len som si pozerala zdravotné záznamy toho malého. A čo, je niečo nové? Zatiaľ všetko v poriadku. Žiadna posttraumatická reakcia sa doteraz neprejavila. Aj z podchladenia sa vysekal. Ten malý v jeden deň prišiel o všetko. O všetko nie. Žije. Ozaj musíme zistiť, či chalani majú už tú zbraň. Čo sa deje? Dostali sme povolenie na expertízu zbrane starého forgáča. Dúfame, že nás to konečne posunie ďalej. Tu máte potvrdenie. Ďakujeme. Zbytočne mrháte energiou. Cestu von nájdete sami. Čo myslíš, má forgáč aj iné zbrane? Je to možné. Je to bývalý vojak, mohol si ich zohnať koľko len chcel. Pripadá mi ostrejší ako jeho syn. Myslíš, že má v tom prsty aj on? Forgáč je čistý jak ľalia. Zbraň jeho otca nebola použitá viac ako mesiac. Dobre. Predpokladajme teda, že Krekovič hovorí pravdu. Vieme, že sa strieľalo zo zbrane, ktorú sme našli. Takisto, že z forgáčovej deviny sa nestrieľalo. A vieme aj to, že lúpež bola spáchaná na ukradnutom aute. Ale vieme mi určite, že to auto bolo ukradnuté? Káble neboli prerušené. Zhorené áno, ale nepoškodené. Takže ho naštartovali kľúčom? Je to možné. Že mladý forgáč mal kľúče pri sebe. A náhradné kľúče nám dal starý. Som zvedavý, ako nám to mladý forgáč vysvetlí. Potrebujeme hovoriť s vašim synom. Nie je doma. Kde ho nájdeme? Ja neviem. Sa z ničoho nič zbalil a odišiel a nepovedal ani slovo. Dobre, neviete, kam mohol ísť? Musel mať nejakých kamarátov. No, Peťo je samotárom. On tak párkrát tu za ním bol, ten jeho kamarát, ale manžel nemá rád, keď sa ani moci kto chodí. Viete jeho meno? Ako sa volá? To vám nepoviem. Bol tu raz alebo dvakrát. Ale pracuje vo videopožičovni. Tam sa s ním Peťo zoznámil. Pán forgáč, váš syn je to vo veľmi vážnych problémoch. Tým, že ho budete kryť, mu nepomôžete v ničom. Nezmizol vám v poslednej dobe samopala 9 mm pištola. A videl Peter, kde tie zbrane máte? Áno.
Rudo, vo videopožičovne sme našli mŕtvého Petra Forgáča. Pošli sem výjazdovku. A vyhlás pátranie po Imrichovi Sabovi. Vek 22 rokov. Je podozrivý z lúpeže a viacnásobnej vraždy. Môže sa pokúsiť prekročiť hranice. A pozor, pravdepodobne je ozbrojený 9 mm pištoľou. To je všetko. Oznámili, že vám zmizli zbrane. Mohol ešte žiť. Prisahal mi, že s tým nič nemám. Pán Forgáč, kedy vám zmizli tie zbrane? Asi pred mesiacom. Mali ste to oznámiť. Problémy si riešim sám. Tento ste nevyriešili. Lebo to nemalo zmysel. Svojho syna som stratil dávno. Už vtedy, keď mi došlo, že je buzerant. Dajte mi pokoj. Sabo celé dni počúval od Krekoviča, v akom balíku je jeho brat. Keď sa potom zoznámil s Forgáčom a zistil, že ten má prístup k otcovej nelegálnej zbierke zbraní, dostal nápad. Naplánovali to ako rýchly prepad. Keby nezabíjali, tak zbalia 5 miliónov a nikdy ich nechytíme. Žiadne spojenie s obeťami, žiadny záznam v registri trestov, žiadne stopy. Toto sú Forgáčové veci. Dorite, to je tá barmanka. Fakt? Tak nám bude mať čo vysvetľovať. Fénix 1 pre Fénix 2. Práve vyšla zadným vchodom. Niečo nesie. Poďte sem, ale tak, aby vás nezbadala. Ale zasiahnete, až keď vám poviem. Len si chceme trošku pokecať. Napríklad o tom, čo si zahodila. Ha? Ale ja nič neviem. Naozaj. Nič neviem. Čisté. Máme ich. Čo to má znamenať? Čo chcete? Chceme ti pomôcť. Si obvinená zo spolupáchateľstva 5-násobnej vraždy a lúpeže. A to je podľa mňa pár rôčkov za mrežami. Nič som neurobila. Počúvaj, prestaň. Máme tie peniaze, vieme, že v tom ideš so Sabom.
Ja nie. O ničom neviem. Už mám toho dosť. Dávam ti poslednú možnosť. Rozdiel odsedieť si 10 rokov a možno aj viac. Alebo takých 5. A pri dobrom správaní aj menej. Čo chcete? Chceme vedieť pravdu. Kto bol v tom sklade? Forgáč. A Sabo. Prečo ich zabili? Rúpli im nervy. Sabo zabil toho starého. A Forgáč si strhol masku. Potom Sabo vystriedal všetkých. A to dieťa? Aké dieťa? Tá mladá žena mala 8-mesačného syna. Po celý čas bol na mieste činu. Neviem. To Forgáč, keď zistil, že tam ostalo dieťa, tak ho to dostalo do úplných sráčiek. Sabo chcel to dieťa zabiť, ale Forgáč mu to nedovolil. A tak sa pohádali. Preto Sabo zabil Forgáča? Ten dedu sa chcel priznať. Mal z toho halus, keď sa prišlo na auto a fotrové zbrane. Kde je teraz Sabo? Mala som mu zavolať, keď skončím. Čo bude so mnou? Volaj. A žiadne podrazy. Môžeme ti nejako pomôcť? Stoj, polícia! Ruky hore! Poď o to! Lahni si, pomaly si lahni! Imrik Sabo, ste podozriví z viacnásobnej lúpežnej vraždy a budete predvedení k výsluchu na krajský odbor násilnej kriminality. Poďme. Ďakujem. Pozdrav mamu.
Dlhá noc berie dých v dáve duší ospalých. Máš, čo máš, zemská tiež zvádza, už sa propadáš. Skúšaš rovno stáť. Málo síl, rieky slov, ustáť chceš sám pred sebou. Dvíhaš zrak, dvíhaš tvár.